Nedávno, keď som hral šachovú ligu, dostal som inšpiráciu od svojho spoluhráča na tzv. Aliechinovú obranu. Tak som si na toto otvorenie trošku posvietil a pozeral sa, aké rôzne kombinácie sa tam dajú v tomto otvorení nájsť. A je to veľmi, veľmi zaujímavé otvorenie. Čauky mňauky z Eva z Myšik. No a ešte predtým, než si ukážeme prvé ťahy a nejaké kombinácie v Aliechinovej obrane, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi kľudne do komentárov napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia. Poďme sa na to pozrieť. E4, jazdec na F6, toto sú hlavné ako keby prvé ťahy Aliechinovej obrany. Prichádza E5, napadnutý jazdec, jazdec na D5, jazdec F3, D6, D4. V zásade stále sme v nejakej hlavnej teórii. Strelec na G4, strelec na E2, teda aby toho jazdca tu pokryl v tej väzbe. Čierny sa chce trošku uvoľniť, tak vezme na E4. My to vezmeme jazdcom. OK, teraz vlastne tí strelci sú na výmenu. Čierny nemá dôvod ako keby špekulovať, tak vezme strelca na E2, dáma krát E2, jazdec na B6, uhne a zároveň vlastne napadne pešiaka na D4. No a tu prichádza ako keby taký prvý, možno zlomový moment, kde môžete vyskúšať čierneho, že ako veľmi a ako dobre je na túto Aliechinovú obranu nachystaný, keď už ju na vás skúšal. Zahráte totiž to pokojné malé ošada a toho pešiaka na D4 si ako keby vôbec nevšímate. No a pokiaľ čierny nebol na to úplne možno nachystaný alebo pripravený, je dosť možné, že vám toho pešiaka vezme. No a v tejto chvíli zahráte veža na D1, napadnete tú dámu, dáma nemá veľa dobrých možností na ústup a také veľmi aktívne pole je napríklad dáma na H4. Kde vás teda môže vyskúšať. No a tu prichádza ďalší, zrazu už taký veľmi nepríjemný moment, ktorý v podstate dá sa povedať, že vedie rovno k výhre bieleho, a to je strelec na G5. S týmto ťahom čierny rozhodne nebude počítať, no a tá dáma zrazu nemá žiadne dobré ústupové pole. Má v podstate možnosť buď toho strelca vyhodiť, čo teda zrejme asi vedie k nejakej taktickej zápletke, ktorú bude ten čierny hľadať a je možné, že sa k nej dopočíta, ale veľmi nemá na výber sa jej vyhnúť. Alebo je tu ešte druhá možnosť, a to je, že zahrá dámou na B4, čo je teda pole, ktoré nie je napadnuté. Navyše ten čierny ohrozuje aj pole B2 a prípadne vežu na A1. Tak poďme si ukázať najprv odbočku dámou na B4. Po dáma na B4 zahráte dáma na F3, zrazu nám tu hrozia maty, hrozí zobrať na B7 a vežu na A8. OK, čierny tomu zabráni ťahom F6, zároveň dáva dokonca aj vidličku na obidve figúry. Pozor, nezabúdajte na to, že ten biely má jednu veľmi nenápadnú figúru, ktorá ale robí extrémny problém tomu čiernemu. A to je väža z D1, ktorá vlastne blokuje nejaké možné ústupy toho čierneho kráľa. No a po F6 jednoducho zahráte dáma H5 šach, on má jedinú obranu, je to G6, a po jazdec krát G6 v podstate tá partia končí, pretože aj keď vám to vyhodí, tak pozor, neberiete väžu, ale vezmete jednoducho pešiaka na G6 a dávate doslova jednoťahový mat. Vráťme sa teda naspäť, po strelec G5 sa ten čierny rozhodne, že toho strelca teda vezme, zavrie oči a čaká, čo sa bude diať. No a teraz vlastne prichádza tá pointa kombinácie, ide väža na D8 šach, jediná možnosť čierneho je to vyhodiť, a po jazdec na F7 dávate vidličku na kráľa na dámu. On niekde uhne, vezmete dámu. No a v tejto chvíli teda ste obetovali strelca a väžu, máte dámu, ale zároveň teda máte aj útok na toho čierneho kráľa. Máte pomerne lepší vývin, takže nič vám nebráni k tomu, aby ste partiu dotiahli do víťazného konca. Ja vám želám veľa pekných partii, možno práve aj v tejto Aliechinovej obrane. Určite sa k nej ešte vrátime pri ďalších videách. Zatiaľ nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi do komentára napíšte vaše obľúbené otvorenia alebo partie a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik.